to je vrchol. Jahňací štít. 2229,6 metra. A toto je výhled Jahňacího štítu. Kozí štít. Keď půjdeme ďalej. Celý hrebeň Belianských Tatier. Super. Vzadu vrcholy Žiakská Vidla. Avran. Keď půjdeme ďalej, tam je krásna dolina. Tam dole je vidieť až do Polska. Polská hranica, slovensko-polská hranica. V diaľke malé pohorie Svišťoviek. A tu už sa vracame zase na hlavný hrebeň. Kolové sedlo a za ním obrovský kolový štít. Za ním ešte čierny štít. Teraz trochu ďalej vracame sa už pomaly do doliny. Jastrabia veža, obrovská monumentálna. Úžasné. Monumentálna skala. A dole pod nami už je dolina so zeleným plesom a chata. Pekné. V zelenom plese. Úžasné.